Čaute všetci. Zdraví vás Team Leader Wizard Mars. Práve sa chystáme na akciu. Miesto vám neprezradíme, aby to bolo trošku tajomstvo. Je to miesto označené druhou svetovou vojnou. A ďalšie ako prekvapko vám prinesieme hrad, pod ktorým že vraj sa nachádza obrovský had, ktorý sa živí krvou a vínom. Máme tu ďalšieho fanúšika Karola. Čaute. Nášho vodiča Kamila. Čaute všetci. A Búkyho. Servus. Momentálne nás čaká ešte taká 2-3 hodinová cesta, kým dojdeme k cieľu. Potom vám dáme ďalšie video. Ja sa tiež volám Michal, ale môžeš ma volať Mišo. Ty sa tiež voláš Michal. Vadím ti tu. Býval si tu v tom hrade, keď vyhorel. Si vojak, čo ho podpálil. Alebo si ešte predtým bol obyvateľom. Nemusíš sa ma báť. Všetci, čo sme tu, sme prišli v miery. Iba s tebou sa porozprávať a zistiť niečo o tebe a o tomto tvojom hrade. Daj nejaké znamenie a my odídeme. To bude znamenie, že nás tu nechceš. Povieš mi to tvoje meno? Moje meno už vieš. Ale môžeš ma volať Mišo. Čo, pauznem? Čo sa tam ide, že? To je technológia. Kao. Vadím ti tu. Býval si tu v tom hrade, keď vyhorel. Si vojak, čo ho podpálil? Alebo si ešte predtým bol obyvateľom? Nemusíš sa ma báť. Všetci, čo sme tu, sme prišli v miery. Iba s tebou sa porozprávať a zistiť niečo o tebe a o tomto tvojom hrade. Kroky, no. Daj nejaké znamenie a my odídeme. To bude znamenie, že nás tu nechceš. Povieš mi to tvoje meno? To čo bolo za kloknutie? Moje meno už vieš. Vták. Volá sa Mišo, ako tuto náš priateľ? Prečo je tento hrad takýto zbúraný? Čo sa tu stalo?
Chceš, aby sme odišli preč? Alebo si chcel komunikovať s našim kolegom Mišom. Preto si ho ozval, alebo ako, alebo tak sa voláš? Si mi odpovedal na otázku. Koľko máš rokov? Ja mám 26. Páči sa nám tvoj hrad a má zaujímavú históriu ohľadom toho hada. Ten had ešte žije, alebo ako? Je nebezpečný. Neublíži nám. No, počkaj, Kamil, stopni to nápoj na reprák. Počkaj. Počkaj. Nízko filtre zapnutý. A poď si sa niekde čupnúť. Čupnúť? Alebo si sadni do travičky. No čo, kedy ideme na to? No. To už nahrávaš? Počkaj, nie. Jako kodá, že sa ducha pýta, že či, kedy ideme na to, vieš? Pašme. No, pomalinky budeme na odchode, ale chceme ešte, aby si nám pár vied povedal. Povedz nám nejaké veci, čo nevieme o tomto hrade. Žil si tu s manželkou? Manželkou aj s deťmi si tu žil. A kto tu žil ešte okrem vás? Keď ťa môžem poprosiť, hovor do toho zariadenia hlasnejšie, lebo slabo ťa počujem. Ten had ešte žije, alebo je mŕtvy? Bol ten had veľmi nebezpečný. Strážil tento hrad? Thank you.
Máme ísť preč? Chceme ešte, aby si nám pár vied povedal. Nám nejaké veci, čo nevieme o tomto hrade. Vidíš, no bolo tam také, jak žil som s rodinou, či také niečo. Niečo s rodinou tam bolo. Hej. Alebo tak. Žil s deťmi. Deťmi, hej. To bola sem pod... A ešte s hadom. Mnou. Ja som bol, že so mnou. So mnou tam bolo. Aj had, že ešte ký... Nie, žena tam bola. No. To so mnou. So mnou, to bola žena. Žiadny had. Nebol tam had? Nie. Nie. Manželko, aj deťmi si to žil. Hej. Hej. No hlas, ten mužský hlas, hrubý. Hej, ten hrubý hlas. Ešte okrem vás. My sme tu boli, počkaj, čo? Ja som tiež počul, že my sme tu boli, ale neviem, počkaj, že... či to je ono? Počkaj, to sa musím pretočiť, lebo my sme tu boli. Asi sami chcel povedať, alebo také niečo. Uh-huh. Okrem vás. Keď ťa môžem poprosiť, hovor do toho zariadenia hlasnejšie, lebo slabo ťa počujem. Had. Hovoril som, že tam je had. Ale to môže byť maďarský, vieš, had? Nie, had, to bol had. Had, had tam bolo počuť. Chopiče, neserte ma. Žil tam ešte niekto s tebou, had? Tak odpovedal, alebo nejak tak na tú otázku, nie? Nadávam. Pardon. Bol ten had veľmi nebezpečný? Bol. Niečo tam hovorí had, ale neviem čo, niečo nezrozumiteľné. Vzniklo. Pustíme, možno sa dakedy vrátime, ťa pozrieť. Tam bolo, že no, nie? Hello. Čo ty na to? Je to tu nebezpečné. Bolo tam, že je to tu nebezpečné, tak potichu. Niečo hovoril a je to tu nebezpečné. Vrátime, ťa pozrieť. Na to. Tak ten chlap? Je to tu nebezpečné. Aha, no? Bolo to tam počuť. Áno. Úplne potichu. Po prípade dá si najbližší zás myšľací. Ale chlapík to hovoril. No. Uh-huh.
zistili, že si bol tuhý fajčiar asi tým pádom, alebo si ľúbil fajčiť cigarety. Čaute všetci, zdraví vás Wizard Mars. Momentálne odchádzame zo hradu s Klabinou. Nahrali sme jednu pani, ktorá tu žila so svojím mužom a deťmi. Bol tu aj veľký had pod hradom, ktorý momentálne už nežije, lebo zomrel. Nahrali sme tu rôzne šuchoty, buchoty, ktoré onedlho uvidíte na YouTube na našej stránke eogteam.nz. Čaute. Počujem ja svoje. Tak je dobré. Takže práve stúpame na pomník amerického lietadla, ktoré padlo v roku 1744. 17.12. Na tomto mieste sa po zúšnom súboji V24 Liberátor. To kotno môže posadať? Ronald V. Morin. Toto prosím povedať na tú kanál. To je nejaký plot. Dole si môžem. Takže čaute všetci, práve sme na pomníku amerických letcov, za chvíľu začíname nahrávanie a uvidíme, čo zachytíme. Za mnou je Púky, Kamil, Karol. Kamil je tu vzadu. Kamil sa nám nejak stratil. Kamil, pozdrav fanúšikov. Čaute všetci. Takže onedlho to príde. Už nahrávam. Čaute. Ja som reinkarnovaný Morin. Je tu niekto so mnou? Momentálne sa volá Martin. A vy? Viem, že sme tu padli a ja som zomrel. Čo sa nám ďalej udialo?
komu z vás amputovali nohy? Trpeli ste v koncentračných táboroch. Cez toto zariadenie môžete so mnou komunikovať. Takto spravte, je to pre mňa veľmi dôležité. Dajte mi nejaké znamenie, že ste tu. Niečo spravte. Nejaký zvuk. Do you speak English? This place is in tragedy. Do you speak Slovak? Speak good Slovakian language. Mám na vás hovoriť slovensky. Áno, ja som. Morím. Približte mi to trošku viac. Ja si to po tragické havárii nepamätám. Chcete hovoriť so mnou? Cítim, že ste pri mne, tak so mnou komunikujte. Chcete chvíľu pauzu? Mal som bolesti usnúť. Teraz vám dám na chvíľu Kamila. Chod ty, ja už nemôžem. Mne je zle. Skoro ma bachlo. Čo sa to presne stalo? Kto vás ostrelil?
Nemci, nie? Boli to Nemci, že? A kam ste leteli? Tu ešte niekto iný okrem Ronalda. Rolanda. Povedz si nám do tohto prístroju niečo ohľadom tohto pádu, tohto lietadla. Alebo nás tu nechcete a máme ísť preč? Bol som dobrým strelcom. Ešte raz sa pýtam. Bol som dobrým strelcom v kokpite. Snažili ste sa ma aspoň ošetriť. Kedy ste sa dostali do Ameriky? Žili ste šťastný život. Prečo ste ma nechali zhoriť v lietadle? Bol som už mŕtvý, keď sme spadli. Nemusíte mi vykať teraz. Kľudne mi tykajte.